Drahé ženy, napadla ma taká vec, minulo som pozeral Rúžu pre nevestu, Vyhrote na doli, všetci vieme. Ale bola tam taká scénka, tie ženy tam sedeli na nejakom gauči a rozprávali sa, že o Bože, dúfam, že si ma vybere, dúfam, že zavolá mňa, že si zaslúžim jeho šancu, že ma ocení. Kde sme? Ja sa divím, že ešte sa nejaké feministické hnutie proti tomu to neozvalo, lebo to tak úplne degraduje ženy, ako 12 sliepok sedí kde si na gauči a čakajú, kedy sa nejaký kohút rozhodne, že koho on si vyvolí. Toto je hrozné, veď nenechajte zo seba robiť handry, čo vy potrebujete nejakého chlapa, aby si vás vybral, aby ukázal prstom a povedal, ty pôjdeš so mnou na rande a teraz ona sa tam rozplynie. Takýto mediálny obraz, že sa vytvára, aký je vzťah muž versus žena, to je smiešné. To možno bolo tak pred 200 rokmi, ale doba je už trošku inde. Takže nenechajte so sebou zametať.